Keď si spomeniem, koľko krásnych priateľstiev mi život daroval, stačilo zdvihnúť telefón a svet už nebol taký osamelý. Pri vínku, pri káve, pri tichu večera, pri smiechu aj pri slzách, na prechádzke pri západe slnka sme si niesli svoje trápenia. Kde ste dnes, moje priateľky? Kam vás život odvíjal? Niektoré až tam hore k hviezdam, iné do ďalekých krajín. Je mi smutno za vami, za hlasmi, čo hriali dušu, za dverami, ktoré sa otvárali bez klopania, len z priateľstva. A najviac smútim za tebou, moja najvernejšia, tou, ktorej som dôverovala viac než slovám sveta. Tvoja bolesť bola priveľká, už sa nedala uniesť, a tak si musela odísť do ticha, kde už nič neboli. Dnes nás zostalo len pár roztrúsených po svete, a ja sa učím žiť ďalej s prázdnym miestom vedľa seba. Týždeň pred svojím odchodom si mi ešte povedala tým tvojim pokojným hlasom: žij svoj život každý deň. A tak žijem, aj keď mi chýbaš pri káve, aj keď je ticho príliš veľké, aj keď sa mi za tebou cnie, lebo tvoj hlas ešte stále počujem a v srdci mi znie stále znova: žij svoj život každý deň. Ďakujem, Zári.